služba, ktorú sme robili v 90. rokoch, nebola len o muzike. My sme sa starali veľa aj o bezdomovcov, o ľudí, ktorí mali problémy s drogami. A viete, za komunistov každý, kto mal nejaké problémy s drogami, bol hneď vo väzení a tak ďalej a tak ďalej. A my sme to museli nejak tajne slúžiť týmto ľuďom, aby nebol len zatvorený, ale a naozaj, aby im bolo pomožené. A možno, čo nás tak charakterizuje z tých rokov, bolo aj to, že keď bol 1. maj a pochodovala sa cez stred mesta a vlastne všetci eštebáci, policajti a tak ďalej tam boli a každý skandoval niekde ká ešte a zo sovietským zväzom na večné časy, tak my v prvej možnej chvíli sme sa vytratili a stretli sme sa ako kresťania na kopcoch pod Čarišským hrádom napríklad a tam sme mali spoločné chvály, spievali Pánu Bohu, modlili spolu, prihovorili sa za náš národ a za jeden za druhého a povzbudzovali sa ako žiť živú vieru medzi ľuďmi a za komunistov. A to boli neskutočne dobré skúsenosti. A pomohlo nám to a bez strachu ísť ďalej a nebať sa svedčiť o Ježišovi aj v takýchto časoch.